Sobota, Mošoň, najväčšia súťaž a najlepšia, ja to budem stále tvrdiť. Pre mňa Mošoň je najprestížnejšia akcia. Som rád, že pred kamerou máme Romana Volčenkova. Romana, ahoj. Ahoj. Romana, nemusím československým modelárom, a ty mi utekáš, musíš byť tu nejak pekne. Nemusím československým modelárom zvlášť predstavovať, pretože ťa poznajú zo stránok časopisu Modelár. Takisto si bol v roku 2015 hosťom na súťaži Bulldogfest v Liptovskom Hrádku. No a pravidelne sa stretávame na súťažiach tu v Maďarsku, teda na súťaži tu v Maďarsku. Roman, ty si bol tohto roku v Mošoni v úlohe rozhodcu. Bolo to ľahké rozhodovanie? Tento rok? Myslíš na žúri? No tak tento rok zmenili systém a je to jednoduchšie pro nás, týchto hodnoty, ale no to je trochu ako, není jak to bylo předtím a myslím, že pro mě jako pro rozhodca, je to bylo jednoduchšie předtím, protože jsme měli body a bylo to jednoduché, body. A takže máš nejaké body na konce a niekto iný počíta, kolik to má body a napríklad, když to bude 90%, tak je to zlato a inak. Tento rok je to iný systém, kde rozhodnoci už oni sami píšou, toto bude zlato, toto bude toto, toto bude toto. Takže ja myslím, že to je trochu, možno byť víc subjektívny než predtým, ale bylo to OK. Takže je to ide moc rýchle. Určite si mal možnosť vidieť tie súťažné modely aj v iných kategóriách, nie len to, čo si hodnotil. A ako hodnotíš úroveň modelov tohto roku v Mošoni? Vieme, že padol rekord, že tu je najviac modelov v celej histórii. No, to je ako lepší súťaž, ktorý som videl v Európe. A sú ako lepší modeláři z všej Európy, sú tutaj, tak je to no, proste fantastický model. Ja som mal pred chvíľočkou rozhovor s Maťom Kováčom od nás zo Slovenska a vy máte v tomto období spoločné niečo, že aj Maťo, rovnako tak aj ty, máte zrejme na modely trošku menej času. Skús nám povedať, v tvojom prípade, čo ovplyvnilo to, že tie modely robíš možno menej tak, ako to bolo v minulosti? No a ako som měl složnú situáciu z práce a s rodinou, ako, takže ako, tá motivácia šla nieť dolu, ale myslím, že teď to bude v pořádku znova. A začínam cítiť, že môžu zrobiť hodne modely. A, to je super a aktuálne čo? Na akom modeli pracuješ? No, takže jsem udělal ten BRDM 2 na Ukrajinu a teď ještě dělám ještě jeden BRDM taky na Ukrajinu a ještě jeden BTR, takže jako, no, aktuálna technika. Superman, my se určitě večer ještě uvidíme někde v městě. Děkujem velmi pěkně za rozhovor, těším se, že jsme se opět uviděli a verím, že se budeme vidět znova. Možno nie v Mošoni, možno někde bližšie nás. Na Slovensko. Tak, ďakujem veľmi pekne. Tak ja vám děkuju. Dobre, ďakujem pekne.